Ja vás pozdravujem na mojom YouTube kanáli o podlahách a v tomto krátkom videu vám chcem povedať, že kanál o podlahách nekončí. Robíme mu rebranding, to znamená meníme ho na domexo.sk, takže neprídete o videa o podlahách, budem ďalej točiť, ale meníme to všetko na domexo.sk. Možno pre tých, ktorých to zaujíma, tak v krátkosti vysvetlím. Nechcem nechávať už ďalej názov môjho YouTube kanálu aj blogu písaného o podlahách.sk, pretože ten názov evokuje, že sa jedná čisto len o podlahy, ale ako ste si všimli, tak na mojom blogu aj YouTube kanáli hovorím aj o interiérových dverách a zárubniach. Takže ideme aj na náš e-shop pridávať nejaké ďalšie veci, čo sa týkajú interiéru a už mi tam nesedí ten názov o podlahách, takže som sa rozhodol, že meníme o podlahách, meníme na domexo.sk, tam nájdete všetky moje články a všetko, čo som písal na mojom blogu o podlahách, o dverách. Ďalej budú pribúdať články aj o kľúčkách a o všetkých veciach, čo sa týka interiéru. Takže kvôli tomu som sa rozhodol, že to takto zmením. Čo sa týka e-shopu, tak do e-shopu už je kompletne pridaný celý sortiment podlah Quickstep. Všetko nájdete už nie na domene opodlahách.sk alebo shop.opodlahách.sk, ale všetko nájdete na domene domexo.sk a tam budem postupne pridávať aj kľúčky a veci, ktoré súvisia s interiérom. Takže Domexo určite evokuje taký väčší okruh, čo sa týka bývania ako domena o podlahách, takže preto som sa takto rozhodol. No a čo sa týka tohto prostredia, v ktorom natáčam, tak menil som alebo zariadujem teraz úplne nový showroom v Žiline. Sídlim pri hoteli Holiday Inn. Pre Žilinčanov, ktorí to poznajú, tak je to v podstate priestor bývalej reštaurácie Indian. Takže na kruhovom objazde pri Slovene, pri Lidli odbočíte smerom na futbalové ihrisko a po pravej strane po 30 metroch ma nájdete. Takže vzniká aj nový showroom. Ešte nie je úplne dokončený, ale kopec vecí tu už je hotových, takže kto by ma chcel osobne navštíviť, tak ma nájdete tu, kde aj vás, všetkých zákazníkov, obsluhujem. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za strávenie tejto informácie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, pozdravujem vás.